a krásny. Pozrite sa na neho. To je pstruh. Ty vole. Čaute, dnes už idem konečne zahájiť pstruhovú sezónu. Na ryby som bol aj včera, čo bolo 16.4., ale neboli hodné podmienky. Neviem, vy zo Slovenska, čo ste boli, tak určite viete, že dosť tu pršalo, takže idem až dnes 17. Bol som s kamošom na jednom revíri, čo bol celkom pomerne čistý, ale je len jeden pstruh, to vám tu dám potom na koniec to video. A idem vyskúšať na potok, to je môj obľúbený potok, kam chodievam a uvidíme, čo to dá. Dúfam, že nejaké pstruhy budú. Ukážem, na aké blízke, že budem chytať takýto zlatý, teda budem skúšať na začiatok. Je tam jedno háčik bez protihrotu a takýto oranžový tak. Ešte nejaké draždidlo na tie pstruhy bol ako bonus. Nehlavne prvý náhod. Na strom? Nie, do koreňa. Hopa. Minulý rok bol prvý náhod na strom. Tak teraz bude do koreňov. Sam som zvedavý, či na tomto potoku ešte ostali nejaké tie pstruhy. Či náhodou ich nevychytala v zime nejaká vidra, alebo či nevydochli. Kto vie, lebo s týmto tu boli nejaké problémy, že tu chodila vidra. A vyžrala takýto malý potriak nič. Otázne je, že či už ma niekto nepredbehol, pretože dnes je už po obede. Druhý deň po obede to už je také, viete. Isto tu už niekto bol. Ale dobrý rybár musí chytiť aj tak. Čiže budem sa snažiť. Mal som ťukanec. Takže tá ryba tu je. Isto to nebol kameň. Tak poď. Je tam prvá ryba. Haha, malý pstruh. No poď. Hopa. Fakt je mini. Pozrite na ňu. No, háčik má vonku. Ale nažratý je fest, vám poviem. Tučný, dobrá stavba. Čau, pohľad si, pozrite, tam je. Vidíte ho, ako ide na pučinu. Skúsim ešte niečo. Pekná jama tu je. Tu by mohla byť ešte jedna ryba. Ha? Niečo tam bolo? Ešte vám prezradím to, ako ja prechádzam potok. Stále chodím na tie hĺbšie miesta. Tak čo si myslím, že sú viac tutovky. Na začiatok sa z nich to robím takto, aby som prešiel viac miest rýchlejšie. A tak si zmapujem, že kde tento rok sú pstruhy. A keď prídem na ryby druhýkrát, tretíkrát, tak potom pôjdem chytať aj na tie iné miesta, čo som neprechytal a vyskúšať, či tam nie je tá ryba. Ale keď idem prvýkrát, tak chytám hlavne tie lepšie miesta. Teda to sú podľa mňa lepšie. Ako takéto. Takéto slabé, to som aj neprechytal. Aj keď tu kľudne môže byť ryba. Idem zmeniť na strahu aj veľkosť hlavy, teda záťaž. Dám len 1 gramovú, teraz tam mám 1,5 a použijem nejakú nymfu, akú túto. Táto sa mi ľúbi. Videli ste? Tam zobrala z vrchu ryba. Isto je tu nejaká ryba. Takže tu budem mať záber. Chcem to neposrať. Pstruhy, čo sú tady tak trochu popichané, skôr išli na muškárku. Ale tento rok budem aj skúšať muškárku na pstruhových potokoch. Minulý rok som iba vláčil. Čiže určite sa máte na čo tešiť, koho také niečo zaujíma. Oh, potom. Je tu, je tu. Tu je trochu väčší pstruh, už som ho videl. No, poďme. Potom číslo 2. Nie na strom. A vyskočil, išiel potom. Furt chce, stále chce, ale nevie dobrať. Videli si to? Na hladine zbieral pstruh. Ale do blízkača nechcem ísť. Oni vyšli na mužku skôr. A tu prídem inokedy.
A takýto potok, akú mužku by ste dali? Ja asi mokro, pretože nie je to nejak hlboko. Alebo nejakú úplne ľahkú nymfu, ale také nemám. Takže budem chytať asi na mokro a na suchú muchu. Musím stať aj to. Je tam. Á, spadol. Alebo. Dnes bude cieľ chytiť 30 pstruha. Keď sa mi to podarí, tak bude to akože top zahájenie, by som to nazval. Viem, že sú tu nejaké. Minulý rok som tiež chytil jedného, takže aj teraz by som chcel nejakú 30. Je tam. Tentokrát asi väčší. Nie, opäť miminko. Toto je tá minuloročná násada. Ale dávali aj väčšie. Akože pár kusov ale dali, takže nemusel ich práve niekto pobrať minulý rok, dúfam. Ak vy čo berete pstruhy z takýchto malých potokov, potočáky, tak ste akože strašný. Poďte si radšej chytiť duhaka na rybník alebo tak. Týchto jediných rybárov odsudujem. Inak neodsudujem, keď niekto si bere rybu. Iba toto jedno mi vadí. Brať potočáky z potokov malých. Keď chytíte niekde na veľkej rieke, čo nasadili, alebo keď je... Ešte môže byť výnimka, že keď je taká rieka, že voľate to všetko vyhynie, tak OK, vezmi si ho. Ale je rieka, kde to má potenciál, tak je to také blbé, no. Je tam, ušiel, aspoň bol záber. Slabo som ho sekol. Inak chcel by som vás poprosiť, kto pozná tieto miesta, kde lovím, tak nepíšte to do komentárov, ja to aj tak zmažem. A radšej mi napíšte, že čo ste chytili na vašej zahajovačke. Ste boli prvýkrát na pstruhy tento rok, čo sa vám podarilo uloviť. Ja si to všetko prečítam, nebojte. Toho deti, videli ste to? Bol tu. Ale som ho asi vyplašil. Som si povedal, že tu už nie, idem ďalej. Nakoniec vybehol pod nymfe. A krásny! Pozrite sa na ňoho! To je pstruh! Ty vole! No poď! Nádherný pstruh. Toto je tá 30, čo som vravil, že toto je cieľ. Kokos, poď! Je tam! Ha! Podarilo sa mi to. Yes! To je nádherná ryba. Ako pekne skákal, videli ste to? Dúfam, že som to natočil. Tak dúfam, že mám celú zdolávačku tohto pstruha, pretože kameru som si nevšimol, že mám vypnutú, ale to je jedno, pozrite sa na neho. Aký nádherný pstruh. No to je ono, cieľ splnený určite. 30 pstruh sa mi podaril. Bomba, na nymfu. Tak si kolo. Čo vám to poviete, bomba, že? Aha. A z tohto miesta tu. Neviem, či si pamätáte, ale určite si pozrite moje pstruhové videá z minulého roka. A ja som vedel, že on tu je na tomto mieste. Aj minulý rok mi ušiel. A potom už koniec pstruhovej sezóny bol, takže som už nechodil. Ale krásny ty kokos. Krásny. Yes! Splnený cieľ. To ma teší. Už môžem chytiť hou, viete čo. A zabrať na túto nymfu. To je farba Antique Pink. A tiež ju nájdeš na mojom e-shope www.chytame.sk. Je tam ryba na vrchu, za čo vzala, ja som to videl. A, tu komi. Do toho. Ešte je dobre sledovať hladinu. Skúsim ešte raz. Ale keď to je menší, tak to nevezme takúto nymfu. Kameň. Tak som sa odrbal. Možno aj niekoho z vás. Prepačte. Je tam. Ach. Ušiel.
Som ho nedobre zasekol, pretože tu by som si o stromy polámal udicu. Asi takto. Dúfam, že ešte zaberie. Ale keď sa pichol, to už je nič. To už nie je šanca. Teraz som na miestach trochu nižšie po prúde, už som sa vrátil úplne z hora. Tam už nebolo viac nič, on teda jeden väčší pstruh. A idem tu trochu nižšie poskúšať, ako som začínal. Uvidíme. Aj tam. Na dvakrát netrafil. Kúrnik. No poď. Idem len pomaly navíjať, či do toho nevbehne. Ide. Poď, je tam. Spadol. Škoda. Už sa pichol, už nebude nič. Možno aj tu ešte jeden, uvidíme. Je tam, áno. No. Opäť spadol. No tak to čo je. Je tam. Lebo stojím, lebo takto v prúde musím ho sem dvihnúť hore. Tak do kľudnejšej vody. Maličký pstruh. Tak toho odvadím rýchlo a hotovo. Tu na konci vidím pstruha, skúsim mu to tam hodiť, ale malý. A je tam niečo. A to nebol ten. Druhý zabral. No kľud. Hopa. Úplne mini pstružik. Ten tam stále stojí, takže vyskúšam ho ešte loviť. Je tam. Videli ste ten šplechot? Netrafil to dobre. Tu som inak minulý rok chytil 50-ku duháka. Po tých veľkých záplavách, čo boli. Môžete si pozrieť video. A to by bolo všetko k dnešnému videu. Dúfam, že sa vám páčilo. Zakončil som takto pri týchto vodopádoch. Vybehli tu viac ryb, ulovil som iba jednu, teda dvoch. Ale to už ani neviem. Ak ste video dopozerali sem, tak veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Budem rád za každý like, odber, po prípade koment. Majte sa a čaute. Mám, je tam. Fakt? Čo to je? More potočák. Oj, ľahko bezpečne ho tu. Vieš, čo som chcel povedať, že neverím, že v takej plitkej vode tu bude pstruh. Akurát dik, to čo mi tam kopol.